by som sa chcela predstaviť. Nie, naďalej Marika. Ja by som strašne by som chcela učiť škôlke. Fakt, akože ja mám takúto vnútornú inteligenciu, hej, vnútri vo mne sa to tak mieša. On je tam také zamiešané, perfektné, hej, ale nejak to nevidie vždycky na povrch, hej. Ako, existujú na to aj také tabletky, hej, také malinké, hej. Ako, ale ja ich nemusím brať, pretože moja mamička to mala v tom gravitačnom mliečku. Takže vlastne ja to mám od narodenia, hej, tak povedané. A ja by som strašne chcela učiť tie detičky v škôlke. Hej, ako doštudovala som? Doštudovala, áno. Základnú školu. A vlastne ja by som ich strašne chcela učiť napríklad takú násobilku. Násobilku napríklad, koľko je 1x2. Ja si myslím, že 4. Možno je to viac, možno menej. Hej, ale tak tie deti mi to určite vždycky tak povedia, hej, ako, tak dúfam, hej. No, a vlastne vždycky by som im tak chcela rozprávať, také tie motivačné rozprávky, tie motivačné, napríklad 7 trpaslíkov, napríklad ja vám ich chcem tak povedať, hej, aby ste im potom povedali ten svoj názor, či sa im to bude páčiť, hej. Takže napríklad tí 7 trpaslíci, hej, myslím, že ich bolo 7. 7! To je jedno. Proste 7 bolo, dobre? 7. A vlastne oni určite 100% pestovali toho vlčíka. Určite ho pestovali, verím tomu. Vlastne oni bývali v tom lese a tam bolo strašne veľa červených čiapočiek. A vlastne oni potrebovali toho vlčíka kvôli tým čiapočkám, pretože oni chceli byť modrý tým. Oni chceli byť proste modrý tým, tak potrebovali červené čiapky. A vlastne raz k nim prišiel ten Mrazazik, hej, k ním prišiel ten pán Mrazazik, hej, a aký on bol strašne proste taký studený, hej, taký studený, hej, a im začalo byť strašne zima, strašne, fakticky strašne zima. Ten vlčík postupne zamrzol, chudáček už, no, a vlastne oni už mali tie čiapočky, hej, takže im tak zima nebola, ale vlastne potom im začala byť zase väčšia zima, hej, tak povedali si, že zavolajú niekoho z toho SPP, hej, niekoho takého teplého, aby vlastne to nám tak oteplilo, hej. Vlastne potom zavolali, hej, takého toho pána teplého, hej. On tam to opravil, hej. A vlastne potom, jak im to opravil, tak oni boli všetci teplí. Vlastne takéto motivačné rozprávky, čo som im strašne chcela rozprávať, hej. Také, aby som ich vnútorne tak zaformovala, hej, formovala tú vnútornú inteligenciu, hej? Aby boli proste takí vyvinutí, rozvinutí, jak ja. A vlastne, neviem, vlastne tým rozprávočkami a tým im chcem dávať také tie životné, tie vzory, tie národné. Takže vlastne im takto chcem rozprávať. Ďakujem.